Spotrebiteľské práva sú častou otázkou diskusí aj práce všetkých európskych poslancov, úprava legislatívy aj vzdelávanie samotných obyvateľov jednotlivých krajín. Za spotrebiteľské práva treba bojovať. Súčasťou bol aj nedávny prieskum na Slovensku, v ktorom sa zisťovalo, na čo sa Slováci najviac sťažujú. V aktuálnom vydaní relácie Labyrint sa pozrieme, ako prieskum dopadol a čo ďalej s jeho výsledkami. Príjemné sledovanie. V štúdiu vítam Tomáša Rozputinského, zakladateľa hodnotiaceho systému. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Takže, pán Rozputinský, povedzme si na úvod, čo je to za systém? Čo sa sleduje týmto systémom a ako funguje? Hodnotiací systém Stafino je v podstate jednoduchá aplikácia pre tie dnešné múdre telefóny, ktorá umožňuje zákazníkom po celom Slovensku hodnotiť všetky prevádzky a hlavne kvalitu obsluhy, kamkoľvek sa pohnú. V podstate, či už je to už ich obľúbená reštaurácia, alebo obchod, kde radi nakupujú, alebo trebárs aj autoservis. Napríklad aj kadernícke služby. Dokonca. Povedané inými slovami, tento systém umožňuje majiteľom alebo prevádzkarom týchto rôznych podnikov zbierať tak veľmi cenný feedback alebo hodnotenia o tom, čo si ľudia skutočne myslia o kvalite produktov a hlavne ľudí na daných prevádzkach. Dozvedia sa to nielen majitelia prevádzok, ale aj ostatná verejnosť? Systém je postavený tak, ako to je, povedzme, motivujúce. To znamená, že ďakujeme verejne, ale pritom haníme, skôr by som povedal, tak veľmi diskrétne. To znamená, že všetky poďakovania a povzbudenia, ktoré ľudia nechávajú na personál, tie sú viditeľné všetkým ostatným zákazníkom a samozrejme aj tomu personálu. Zatiaľ, čo ak príde nejaká pripomienka k danému výkonu niektorého človeka, tak tá ide veľmi diskrétne manažerovi prevádzky, ktorý môže zhodnotiť a individuálne si sadnúť s tým členom obsluhy a riešiť to podľa uváženia. Dokonca sa môže napríklad majiteľ alebo prevádzkar alebo prevádzkovateľ tej ktorej inštitúcie alebo prevádzky skontaktovať aj s tým, ktorý sa sťažoval? To je vlastne hlavná tá výhoda v porovnaní so všetkými tými dnešnými sociálnymi sieťami, kde ľudia ako keby nahlas kričia všetky tie zážitky a krivdy, ktoré im boli spôsobené, ale ako keby ten problém sa nerieši. Ten človek zostáva frustrovaný so svojimi pocitmi, zatiaľ čo tento hodnotiaci systém je ako keby akousi spojovacou bránou medzi zákazníkom a tým majiteľom prevádzky, ktorý môže okamžite odpovedať a viesť otvorenú debatu so zákazníkom o tom, čo si myslí alebo čo zažil. Uh-huh. Vy ste mi spomínali ešte pred reláciou, ako vlastne k tejto myšlienke ste prišli, zrejme z vlastnej skúsenosti, ak sa stručne dá povedať. Dá sa, tie najkrajšie veci vznikajú z tej skutočnej potreby. V podstate mali sme dve tie skúsenosti, také extrémne. Najskôr bola tá negatívna, kde sme boli v obchode s oblečením a nechceli sme pred malými deťmi robiť v podstate scény, lebo tam bola veľmi, veľmi nesympatická predávačka, neochotná, frustrovaná a unudená. A v podstate prišli sme domov, snažili sme sa nájsť kontakt na majiteľa prevádzky, nepodarilo sa nám to a vlastne sme ako keby tej našej pravdy sme sa nedomohli. Našim cieľom nebolo ako keby robiť zle tej predavačke, ale v podstate dať vedieť tomu majiteľovi prevádzky, že my tam radi prídeme aj na budúce, ak s tou kvalitou obsluhy niečo spraví. A naopak, vo veľmi krátkom čase sme mali veľmi príjemný zážitok vo veľkom obchode s tými nábytkovými potrebami, kde v podstate bol taký pán, ktorý sľúbil, že nám nareže nejaké koberce a máme sa vrátiť za dve hodiny a všetko bude pripravené. Vrátili sme sa, nebolo a okrem nás tam bolo ďalších 6 frustrovaných zákazníkov, ale spôsob, akým ten chalan dokázal zvládnuť naše negatívne emócie, bol prakticky okuzľujúci. Ja som tam chcel ešte zostať ďalších 15 minút sa s ním v podstate rozprávať. A vtedy som si uvedomil, že nemôžem mu dať ani prepitné, ani ho tam nemôžem pre všetkými vystískať. Takže, ale chcel by som jeho majiteľovi, respektíve manažerovi povedať, že tento chalan si zaslúži skutočne odmenu za to, aký dokáže zvládať tie ťažké emócie zákazníkov. Čiže na jednej strane chceli ste sa posťažovať na predávajúcu, ktorá nebola ochotná, z ktorej ste mali nepríjemný zážitok a pocit, a na druhej strane človek, ktorý zase urobil na vás dobrý dojem, nemali ste to komu dať vedieť. Kto je v súčasnosti, alebo koľko prevádzok je v súčasnosti zaregistrovaných možno v tomto systéme, na ktorých sa dá sťažovať, prípadne pochváliť? Sami sme prekvapení, tento systém nabral taký vlastný život a skutočnú viralitu, kde v podstate z prvých 20 prevádzok v priebehu pár mesiacov to narastlo na číslo 700 a prakticky nové prevádzky prichádzajú každý deň. A
Na Slovensku je, myslím, 20 000 zákazníkov, ktorí už majú tento systém stiahnutý vo svojich mobilných telefónoch a chodia a hodnotia po Slovensku rozličné prevádzky. Ako sa dá zapojiť do takéhoto systému? Je to úplne jednoduché. Zákazník prakticky nemusí urobiť nič iné, okrem toho, že si stiahne z obchodu s aplikáciami v podstate zadarmo túto aplikáciu a začne hodnotiť všetky prevádzky vo svojom okolí. A ak je nejaký prevádzkar, ktorý by mal záujem, tak stačí, ak príde na v podstate internetovú stránku hodnotiaceho systému a vypíše jednoduchý formulár a je pridaný do toho systému. A môže si nahodiť profily obsluhy. A poďme teraz k tomu prieskumu, ktorý sme spomínali. Na čo sa teda Slováci najviac sťažujú? Na čo sa najviac sťažujú, tak v podstate dá sa povedať, že prvé priečky si rozdielil nevšímavý pomalý personál a arogantný prístup personálu. A potom hneď v tesnom závese boli v podstate nedostatky na vybavení prevádzky. Čiže to povedzme, poviem, že je tam niekde chýba zrkadlo, alebo proste trebárs... Mydlo na toalete. Áno, alebo v podstate mali sme reštauráciu, kde sa ľudia sťažovali, kuchyňa bola výborná, ale museli jesť vo vetrovkách. Alebo proste sme mali pána, ktorý minul za účet niekde 100 eur a potom chcel povedzme si iba zriediť vodu, lebo tá limonáda, ktorú dostal, bola veľmi sladká. A s prekvapením na účte potom našiel naúčtované 3 eurá za trošku čistej vody. Takže v podstate to sú veci, ktoré zákazník v tom konkrétnom prípade napríklad reklamoval a dostalo sa mu práva od majiteľa, že on ozaj je to nehorázne, príjmite od nás ospravedlnenie, na budúce sa to nestane. Niektorí obhajcovia spotrebiteľských práv tvrdia, že najlepšie je opýtať sa okamžite na mieste. Ale možno niektorí ľudia nemajú odvahu, prípadne manažér chýba a personál povie, nikto tu nie je, kto by vám mohol odpovedať. Tak práve na toto je tento systém dobrý? To je áno, lebo predtým, než tento systém vznikol, tak sme mali ešte jeden prieskum, kde sme sa pýtali ľudí a rovnakú otázku sme položili aj prevádzkarom. Ak povedzme, má zákazník problém s kvalitou obsluhy, môže sa s vami spojiť? 99% prevádzkarov na Slovensku povedalo, samozrejme, bez problémov. Čo verejnosť? Ak sme sa opýtali verejnosti, či v prípade problémov s obsluhou dokážu sa jednoducho spojiť s majiteľmi, nie, iba 14% povedalo, že áno. Takže v podstate tu sme zistili, že ten priestor vytvoriť tú bránu medzi nimi existuje a skutočne je to tak, lebo v podstate tie výsledky toho prieskumu boli veľmi prekvapujúce, ktoré potvrdili, že Slováci sú nemilosrdní a nezabúdajú a nechcú veľmi prepáčiť. Pretože ak má človek zlú skúsenosť so zákazníckým servisom, v 90% sa tam nevráti. A zase naopak, drvivá väčšina majiteľov povedala, že ak by od zákazníkov mala potvrdenie, že tento konkrétny človek, alebo teda jeden z mojich členov personálu je skutočne dobrý, tak som ochotný ho odmeniť. Aké oblasti zahŕňal ten váš ostatný prieskum, ktorý ste robili? Keďže cez hodnotiaci systém už prišlo 10 000 hodnotení, čo je obrovské číslo, tak môžeme povedať, že prakticky všetko. Ľudia hodnotili hotely, reštaurácie, zdravotné strediska, obchody, autoservisy, čerpacie stanice, banky, strážne služby, kuriérske služby a tak ďalej. Takže v podstate ten diapázon rôznych prevádzok je tam obrovský. A nebavíme sa o hlavnom meste, alebo trebárs o Košiciach, Bystrici. Hodnotilo sa prakticky všade. Od malých mestečiek, v podstate máme tu Vyšné Ružbachy, Brusno, Cífer, Kežmarok, takže prakticky dohromady to bolo 4800 zákazníkov, ktorí hodnotilo rôzne prevádzky vo vyše 400 mestách a obciach na Slovensku. Takže skutočne môžeme povedať, že dnes máme skutočne objektívne výsledky v rukách. Ak sa dá hovoriť o tých dôvodoch, už sme niečo spomenuli, teda, že zlé vetranie, možno zlá klimatizácia, zima, niečo na účte, čo tam nemalo byť. Máte ešte nejaké informácie, na čo ešte sa konkrétne ľudia sťažovali? Mal som tu na to taký veľmi, veľmi šikovný papier, ktorý teraz neviem nájsť, ale v podstate väčšinou je to na ten prístup ľudí, kde ho nechávajú čakať, kde povedzme personál vidí, že človek je na prevádzke a hrá sa s mobilným telefónom. A to je presne to, kde keď sme sa pýtali manažerov, oni si myslia, že majú výborný personál. Ale tiež rovnako vedia, 60% z tých majiteľov, že ten sa mení, ak vytiahnu pety z prevádzky. A to je to, čo v podstate odkontrolovať nevedia. A vlastne mali sme tu veľmi pekný príklad, kde si na strednom alebo východnom Slovensku, kde zákazník prišiel na čerpaciu stanicu 21.50, mala byť otvorená do 22.00, chcel natankovať a ísť niekam ďalej, ale žiaľ, prekvapene, nemohol, lebo čerpacia stanica bola zavretá. A to je presne ten prípad,
kde povedzme ten prevádzkovateľ licencie by veľmi rád vedel, že takéto niečo sa stalo. A čo ten zákazník? O 3/4 na 10 nemôže sa dovolať v podstate pravdy. Môže to riešiť na druhý deň s tým prevádzkorom, ale kto vie, aký bude. Ale vlastne tento hodnotiaci systém mu umožňuje ako keby ozaj spojiť sa s tými kompetentnými a dostať ako keby spôsob nápravy. Čiže dá sa povedať, že vy pomáhate aj majiteľom alebo vlastníkom alebo vedúcim rôznych zariadení s nejakou kontrolou svojich zamestnancov. Dá sa to tak povedať? Áno, je to tak. V podstate my im pomáhame, ako keby poviem, nájsť tých, ktorí im tam skutočne robia zlobu a naopak nájsť tých, ktorí im práve prinášajú tú kvalitu. Lebo niektorý prevádzkar povie, ja chcem mať tento systém hodnotiaci iba preto, aby môj personál videl, že môže byť hodnotený. A hneď bude ako keby možno pracovať lepšie. A naopak máme prevádzky, ktoré vlastne čakajú na prevádzkoro, aby si mohli pozrieť vlastne tie hodnotenia, ktoré im prišli. A máme prevádzky, kde sa povedzme pretekajú, že kto pozbiera viacej tých poďakovaní od zákazníkov. A ozaj, vlastne, ak je človek odmenený, lebo drvivá väčšina hodnotení, ktorý cez tento hodnotiaci systém prichádza, je pozitívnych. Tí ľudia chodia do práce oveľa radšej, na tom pracovisku panuje lepšia klíma a v podstate aj ten personál vo finále má tendenciu opakovať to dobré správanie, ak je za to odmenený. Bolo vo vašom prieskume aj niečo o tom, či sú napríklad manažeri alebo vedúci pracovníci takých tých rôznych prevádzok ochotní potom aj odmeniť tých, ktorým verejnosť možno viackrát za sebou poďakuje? V podstate cez tento hodnotiaci systém sme mali také dva prípady, alebo dva základné typy tých odmien. A síce jedna je pre tých ľudí, mali nejakú pripomienku alebo sťažnosť, tak tí dostali ako, poviem, že náhradu nejaký typ odmeny. Ale tu sa zase na Slováci prekvapili a nie sú takí, že to robia iba preto, aby tú odmenu dostali. Vo drvivé väčšine prípadov sme dostali odpoveď, že ďakujem za túto odmenu, za ten koláčik, za to ostrihanie zdarma alebo proste za tú večeru či fľašu vína, ale ja som to nerobil preto. Ja si cením, že ste mi odpísali a že ste mi dali vedieť a ja raz prídem. Ale ako sme spomínali, chceme aj, respektíve tí ľudia chcú aj trošku prevádzkari motivovať zákazníkov, aby hodnotili, tak každý prevádzkar si môže sám nastaviť takú nejakú drobnú odmenu, ktorú za to hodnotenie môže dať a raz za mesiac je jeden zákazník odmenený. Ešte na záver, veľmi v skrátke, akí sú Slováci spotrebitelia? Vedia sa pobiť o tie svoje práva? Vedia. Slováci nie sú takí, že budú kade chodia a kritizovať. Slováci vedia odmeniť a tí ľudia, ktorým záleží skutočne na tej prevádzke, do ktorej chodia, to znamená, že bude to v mojom blízkom okolí alebo často sa sem objavujem, tak nie je im to jedno, čo sa na tej prevádzke deje a tým majiteľom sa snažia písať. A nepíšu im krátke veci, ale veľmi detailné popisy situácií, ktoré sa udiali, aby ozaj ten manažer mohol na základe toho hodnotenia aj skutočne konať. Aby mali prehľad. Takže jednoduché stiahnutie si do mobilu a môžu hodnotiť každý a kohokoľvek. Ďakujem vám veľmi pekne za návštevu štúdiu, za zaujímavé informácie a pekný večer. Dovidenia. Ďakujeme. Pri obhajobe vašich spotrebiteľských práv vám želáme veľa odvahy aj úspechu. Želajme si však, aby sťažností bolo treba čo najmenej. To je z aktuálneho vydania Relácie Labyrint všetko. Pri ďalšej téme sa uvidíme opäť o týždeň. Dovtedy sa majte pekne a dovidenia.